Vedeli ste o tomto? Prostredníctvom programu NHS Healthy Start, Zdravý štart, môžete zadarmo získať aj vitamíny Healthy Start, Zdravý štart. K dispozícii sú 2 bezplatné druhy vitamínov Healthy Start, Zdravý štart. Detské vitamínové kvapky Healthy Start, Zdravý štart, vhodné od narodenia do 4. roku dieťaťa. Alebo vitamínové tablety Healthy Start, Zdravý štart, pre tehotné a dojčiace ženy. Ak ste v Anglicku alebo Walese a chcete požiadať o bezplatné vitamíny Healthy Start, Zdravý štart, stačí, ak si nájdete na našej webovej stránke niekoho, kto ich poskytuje v blízkosti vášho bydliska. Vezmite si so sebou predplatenú kartu NHS Healthy Start, Zdravý štart, ako dôkaz, že máte na ne nárok. Ukážte poskytovateľom vitamínov svoju kartu a vyzdvihnite si bezplatné vitamíny Healthy Start, Zdravý štart. Z karty vám nebudú stiahnuté žiadne peniaze. Pre viac informácií navštívte www.healthystart.nhs.uk.